Tak, ideme robiť zláňak na kopulu. Takže potrebujem lano do Včka. Jeden štand do vzduchotechniku. Druhý štand do vzduchotechniku. Tu sa mi to spája, že by mi to nesklzlo ani na jednu, ani na druhú stranu. A tam už mám nachystanú valičku na druhej strane, do ktorej si nastúpim a prehúpsnem sa trošku do strany. Takto nastupujú profi výškári.